Veľmi pekný príhovor mi napísala hovorkyňa, ale nechce sa mi čítať, nie preto, že by som nemal okuliare, ale sa mi žiada povedať niečo tak od srdca. Pekný podvečer vám všetkým, milí moji. Som rád, že sa tu v takom hojnom počte stretávame. Žijeme v konzumnej spoločnosti, ktorá dokáže vytvoriť tovar v podstate z čohokoľvek. Takže všetko sa dá predať, všetko sa dá kúpiť. Hrozné. Napriek tomu si myslím, že sú stále ešte na tomto svete chvála Bohu ľudia, ktorí sú si vedomi toho, že tie najkrajšie veci na svete nie sú za peniaze, ale sú z lásky. A tak títo ľudia v mene tejto lásky voči iným ľuďom, z lásky k mestu, z lásky k svojej krajine, z lásky k prírode, konajú skutky, ktoré sú hodné toho, aby som ja ako richtár sňal svoj imaginárny richtársky klobúk a povedal, hlboko sa klaniam a ďakujem všetkým takýmto ľuďom. Ťažko je, každé oceňovanie je vyzdvihovanie ľudí, ktorí si to zaslúžia, ale stane sa, že ostane niekto nepovšimnutý alebo pozabudnutý. Ja sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí v rámci dobrovoľníckej aktivity konajú akékoľvek aktivity, či už sú nasmerované voči iným ľuďom, voči prírode, mestu, krajine a tak ďalej, lebo každá z týchto aktivít je záslužná a zmysluplná. Zachytil som svojho času na Facebooku takú diskusiu o tom, že istá skupina ľudí tu v meste robila nejaké aktivity, o ktorých si kto si myslel, že suplujú mesto. Prečo to tak je? Však mesto sa má starať. Mesto má byť. Platíme dane, neplatíme dane? Tak nech sa mesto stará. Ja si myslím, že áno, dá sa súhlasiť aj s takýmto názorom, ale zase, ak sa tu nájdú v meste ľudia, ktorí chcú vyjadriť svoj vzťah k mestu tým, že ho milujú, že chcú niečo dobré a pekné pre toto mesto urobiť, tak je dobré, keď si nájdú ten priestor pre seba realizáciu a niečo pekné urobia. Nič krajšie pre toto mesto nemôžu urobiť, ako takýmto spôsobom vyjadriť svoj vzťah k nemu. Lebo poznám mnohých takých, ktorí sa bijú do hrude a sú hrude Bystričania, ale potom neváhajú vyviesť komunálny odpad niekam za mesto, pretože vymeniali odpadačky v kúpeľni a nevedeli, kam ten odpad vysypať. Takže to vlastenectvo, ten lokál patriotizmus, ten vzťah k mestu, prírode, mestu, k ľuďom sa dá vyjadriť práve takýmto nádherným spôsobom, ako dobrovoľnícka práca. A ešte všetkým dobrovoľníkom ďakujem, samozrejme blahoželám ocenením. Bez ohľadu na to, kto bude v tomto meste primátor, vytrvajte.